Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra z oddelenia boja proti korupcii z pobočky v Novom Sade v spolupráci s daňovou správou ministerstva financií a špeciálnym oddelením pre potlačenie korupcie vyššieho verejného súdu v Novom Sade chytili 3 osoby podozrivé zo sprenevery nezákonného majetkového zisku vo výške 10 772 900 dinárov, uvádza sa vo vyhlásení ministerstva. Z dôvodu existencie podozrenia, že sa dopustil trestných činov daňových podvodov súvisiacich s daňou z pridanej hodnoty, daňovými únikmi a praním špinavých peňazí, zatknutý bol 33-ročný SK, zodpovedný vedúci firmy Tina Company 2020 zo Starej Pazovy a tiež 27-ročný KS a 29-ročný MS, ktorí sú podozriví z prania špinavých peňazí, ako aj z napomáhania pri trestných činoch daňových únikov a daňových podvodov v súvislosti s daňou z pridanej hodnoty. SK je podozrivý, že za účelom získania nelegálneho majetkového zisku v čase od júna 2020 do augusta tohto roku po dohode s ďalšími dvoma podozrivými naplánoval, aby sa vyhli plateniu daní, príspevkov alebo iných predpísaných povinností a poskytol príslušnej daňovej správe nepravdivé informácie o dosiahnutom príjme svojej firmy, čím sa vyhol plateniu dane vo výške 2 617 175 dinárov, uvádza sa v oznámení. Ďalej je SK podozrivý, že peniaze pochádzajúce z trestnej činnosti vložil do nehnuteľnosti, aby zakryl nezákonný pôvod majetku. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred príslušný súd. Príslušníci dopravnej polície zistili pri bežnej dopravnej kontrole na území obcí India a Stará Pazova, že dvaja šoféri viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. V Indii zastavili 64-ročného šoféra mopedu, ktorému namerali 2,15 promile alkoholu v tele, a v Starej Pazove zastavili 53-ročného šoféra osobného auta značky Opel, ten mal 2,56 promile alkoholu v organizme. Obidvaja boli zadržaní do vytriezvenia a ďalej kvôli porušeniu dopravných predpisov budú predvedení pred príslušný súd. Dopravní policajti apelujú na všetkých šoférov, aby rešpektovali dopravné predpisy a aby si nesadali za volant po užití alkoholických nápojov. A prejdeme na agentúrne správy. V Bruseli sa dnes a zajtra uskutočňuje schôdza delegácií Belehradu a Prištiny v rámci technického dialógu a sprostredkovateľom je Európska únia. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Peter Petkovič vyhlásil, že atmosféra v Bruseli je za každým napätá a nepríjemná, avšak srbská delegácia stále bojuje o srbské záujmy na Kosove a tiež o rešpektovanie a implementáciu všetkých schválených dohôd. Podľa Petkoviča Belehrad bude naďalej trvať na 5 dôležitých témach: založení spoločenstva srbských obcí, nezvestných, na súdnictve, energetike a slobode pohybu. Počiarkol, že Srbsko je pripravené na dialóg a má konštruktívny prístup. Zajtra sa v Budapešti zrealizuje spoločná schôdza vlád Srbska a Maďarska, informujú z vlády Srbska. Delegáciu srbskej vlády na čele s premiérkou Annou Brnabičovou dnes večer v hlavnom meste Maďarska privíta tamojší premiér Viktor Orbán, ktorý bude zároveň aj domácim na pracovnej večeri. Témou zajtrajšej plenárnej schôdze budú politické a ekonomické vzťahy, regionálne otázky, ekonomické zotavenie po pandémii koronavírusom a tiež ilegálne migrácie. V pláne je aj podpísanie niekoľkých bilaterálnych dohôd. Dôchodcovia v Srbsku by v septembri mali dostať ešte 50 eur štátnej pomoci. Táto výplata bude zrealizovaná 22. septembra. Do konca roka finančnú pomoc dostanú aj ostatní občania Srbska, ktorým na účty príde druhá časť priamej peňažnej štátnej pomoci vo výške 30 eur. Všetkých občanov vrátane dôchodcov v decembri očakáva ešte 20 eur a dôchodcovia sa môžu tešiť. V januári a začiatkom februára budúceho roka dostanú pomoc sľúbenú od prezidenta Alexandra Vučiča a pôjde o sumu 20 000 dinárov.
Vyše 100 osôb denne príde na prehliadku do COVID ambulancie v Starej Pazove. Z nich okolo 60% má symptómy koronavírusu a ostatní prichádzajú na kontrolné prehliadky alebo kvôli testovaniu, ktoré je potrebné na rôzne vyšetrenia v nemocnici. Denný prírastok novonakazených je priemerne 20 pacientov. Už niekoľko dní pracuje COVID ambulancia v Starej Pazove počas pracovných dní od 7. až do 20. hodiny a počas víkendu je tu len jedna smena zdravotníkov do 13. hodiny. Najviac rizikovou skupinou sú momentálne muži vo veku 30 až 40 rokov a týždenne je registrované aj jedno alebo dve deti s touto diagnózou. V staropazovskej obci bolo doteraz podaných vyše 41 670 vakcín. Prvú dávku očkovacej látky príjme denne asi 30 ľudí a doplnkovú tretiu vakcínu doteraz prijalo takmer 1000 občanov zo staropazovskej obce. Zaočkovaných je už asi 53% dospelej populácie v našej obci. Aj naďalej sú v ponuke vakcíny Sinopharm, Sputnik V a Pfizer. Začiatkom októbra sa plánuje otvoriť aj očkovacie centrum v priestoroch pazovských bazénov medzi Starou a Novou Pazovou. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade organizuje sériu kultúrnych podujatí v Srbsku pod názvom Dni slovenskej kultúry. Prvým podujatím bude výstava svetoznámeho slovenského umelca sklára Jána Zoričáka. Táto výstava bude otvorená slávnostne zajtra 8. septembra o 19. hodine v galérii Ulus na ulici Knez Michajlova 37 v Belehrade. Ján Zoričák sa narodil na Slovensku v Ždiari v roku 1944. Študoval na sklárskej škole umeleckého priemyslu v Železnom Brode a na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Už ako študent získal prvé miesto na svetovej výstave Expo v Montreale za dizajn kolekcie sklenených váz. Presťahoval sa do Savojských Alp a za výnimočný prínos v oblasti umenia mu francúzska vláda v roku 1987 udelila titul Rytier rádu umenia a literatúry. Výstava potrvá do 19. septembra. Humanitárna organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič vás pozýva na detský festival 300 tisíc úsmevov pre Stefana, ktorý sa bude konať v sobotu 11. septembra od 16. hodiny na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove. Okrem špeciálnych hostí, stánkov s pestrými výrobkami a tomboli, organizátori sľubujú dobrú náladu a pekné kamarátenie s jediným cieľom vyzbierať čo najviac financií pre chorého Stefana Subotiča z Belegiša. Zastrešovateľom detského festivalu je obec Stará Pazova. Dom kultúry 3. októbra z Kovačice vyzýva deti od 7 do 14 rokov, aby neváhali a zúčastnili sa na Vojvodinskom festivale slovenských ľudových piesní Rozospievané klenoty 2021. Vyzývajú sa odborní pracovníci základných škôl alebo predstavitelia spolkov a združení, aby do 4. októbra prihlásili deti a zaslali vyplnenú prihlášku. Súťaží sa v dvoch kategóriách od 7 do 10 rokov a od 11 do 14 rokov. Bližšie informácie môžete nájsť na internete, napríklad na stránke kulpin.net. Dávame do pozornosti nový vzhľad internetovej stránky nášho jediného slovenského vojvodinského týždenníka Hlas ľudu. Najnovšie články o politike, spoločnosti, kultúre či športe môžete sledovať denne na www.hl.rs alebo si môžete predplatiť papierové vydanie. Týždenník vychádza pravidelne vždy koncom pracovného týždňa. Cena je 50 dinárov za výtlačok. V stredu 8. septembra bude v Starej Pazove jasno, slnečno takmer po celý deň, len podvečer pribudne niekoľko oblakov. Hodnoty na teplomery od minimálnych 12 po maximálnych 25 stupňov a mierny vietor zafúka priamo z východu. Viete, kto dnes vo Vojvodine oslavuje meniny? Sú to dámy Mariana a Mariana a zajtra oslavujú opäť dámy Anna Mária a Máša. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.